OK, nahráva. Bam, čaute, koľko vítete pri tomto videu. Takže toto video je výzva pre všetkých československých youtuberov, včetne mňa, to splním dneska. A pointou tohto videa je, že si zapnete pesničku podľa svojho výberu a bez toho, aby ste na ňu trénovali, na ňu zatancujete podľa svojho srdca. Čiže ako to cítite, necháte si nie s rytmom, ne rytmusom. Rytmom. A zatancujete podľa seba, ako to dokážete, pokiaľ vládzete. Pred pár mesiacmi to kolovalo v zahraničí, ale bolo to Dance Recess a teraz som sa to rozhodol robiť ja, lebo mi to prišlo ako super nápad, kedy môžete vidieť youtuberov sa totálne strapniť a byť prirodzenými a proste uvidíte ich, ako dokážu tancovať. Takže týmto vyzývam každého československého youtubera, nebudem menovať, každý to natočte, vyberte si song podľa svojho výberu, nerobte všetci ten istý a ukážte, ako to dokážete. Ja som si vybral, aby všetci hejteri videli, čo je toho zač. Prime time. Buď zmeníš svet, alebo svet zmení teba, to je dané. Keď robíš, čo chceš dosť dlho a dobre, love prídu samé. Mám to odskúšané. Uveril som v môj talent v roku 2002. Slavík zaobjel 2012. Pán Boh zaplať. 10 rokov práce. Tisíce hodín strávených veriac. Milión sekúnd pri hudbe každý mesiac. Ide o to, čo robíš, keď nikto ťa nevidí. Koľko do koreňov, toľko do koruny. Bez kríža nebolo by ani koruny. Máš svoj sen, musíš investovať všetko. Do posledného eura, do poslednej koruny. A niekto sedí v tieni, lebo niekto sadil strom už dávno predtým. A trpezlivo staral sa o neho, kým stal sa veľkým. Bol mu všetkým, takže bol občas niečím, ale to musí. Či sa ti to páči, má to postupnosť, jak Fibonacci prime time. Toto je prime time. Mona Lisa rapu, len klavír a violončelo. Myslím, že môj odkaz ste pochopili. Netvrdím, že viem tancovať, pravdepodobne to bol ten istý tanečný krok do kolečka, ale ide tu o to, že som sa nehambil strapniť pred celým internetom a je mi to jedno. Takže ostatní youtuberi, teraz ste na vás, toto nesplnie srač, OK? Majte sa, ideme sa na budúce. Čaute! Uáša! Inak najčo sranda na tom je, že kvôli copyrightu youtuberi z týchto videí nedostanú ani cent. Takže free fucking fun!